V dnešnej časti sa budeme rozprávať s Gabrielom Sumom, ktorý študuje na MIT v Bostone. Ahoj Gabriel, u nás. Ahojte. Gabriel, ja prezradím, že MIT je v súčasnosti považovaná za najlepšiu univerzitu sveta. Ako sa ti tam podarilo dostať? No, záleží na aký rebríček človek sa pozerá, ale určite je to skoro vo všetkých top 5. Bol to dlhodobý sen, a určite veľká časť mm, je aj náhoda, pretože sa sem hlási fakt obrovské množstvo ľudí. A bolo to tiež z veľkej časti, že som mal podporu uh, od bývalých profesorov z univerzity, ktorí mi napísali doporučenie a tiež z práce, kde uh, vlastne môj šéf súčasný študoval tiež tu na MIT. A, a pomáhal mi vlastne mi radil, uh, ako postupovať s tou prihláškou a na čo sa zamerať. Čo tam vlastne študuješ a prečo si si vybral práve tento odbor? Lebo ja viem, že nie je to úplne presne to, čo robíš, to, čo študuješ. Tak uh, na to vysvetli. No, ono to uh, nie je až tak ďaleko od seba. Je to dosť iné od toho, čo som študoval predtým. A. a... Študujem, v angličtine to teda supply chain management, je to ročný program a v slovenčine asi najbližšie k tomu nejaká logistika, ale fakt v širšom zmysle sú slova, kde uh, sa snažíme zlepšovať výkonnosť firiem uh, alebo celého dodávateľského uh, reťazca. A súvisí to s tou mojou prácou tak, že um, našou hlavnou činnosťou je vlastne nakupovanie na kúpovanie firiem od majiteľov, ktorí chcú ísť do dôchodku, ale nemajú nástupcu a vlastne po tej akvizícii sa snažíme tie firmy nejak ďalej rozvíjať, zvyšovať ich výkonnosť, takže veľmi vedome som sa snažil nájsť nejaký obor, kde sa naučím praktické veci, ktoré môžem hneď preniesť do tej práce. To, čo študuješ ty, ale je už taký postgraduálny odbor, čiže ty už máš bakalára, aj magistra uh, vlastne hotového. Takže toto je naozaj odbor, tento supply chain manage management uh, iba pre ľudí, ktorí už vyštudovali vlastne nejaké školy. Uh, áno, je to tak. Je to dosť špecializované. Uh, na druhú stranu niektorí spolužiaci tu majú iba bakalára. Na čo sa skôr dával veľký dôraz pri tých príjmačkách je už nejaká pracovná skúsenosť. To znamená, že ako vravím, mohol mať niekto bakalára, ten magister nie je potrebný, ale dôležité je to, aby už mal nejaké pracovné skúsenosti. A až keď som už reálne zažil tú školu a v jesennom semestri, tak som pochopil, že mnohé z tých predmetov, aby z nich človek vyťažil čo najviac, tak, tak fakt tá skúsenosť toho reálneho sveta veľmi pomáha. Keď si to porovnám s tým, keď som vlastne ešte bol študent pred no, už desiatimi rokmi, a, tak tie teoretické poznatky alebo aj niektoré tie praktické mm, si človek ťažko vedel nejak premietnúť, lebo nemal tú pracovnú skúsenosť. Teraz hneď dokážem si predstaviť, ako by som to použil, v akom kontexte, alebo Uh, aké nástrahy vlastne v tom reálnom svete na mňa čakajú, keby som to, čo som sa tu naučil, chcel použiť v tom, tom ako skutočnom svete. A, a môžem sa na to hneď tých profesorov spýtať, ktorí s tým majú tiež skúsenosť. Ty si bakalára študoval na Slovensku magistra v Česku a teda, teda teraz nejaké postgraduálne štúdium v Amerike. Dá sa to vôbec nejakým spôsobom porovnať možno tieto tri krajiny a, a ten prístup možno prezerať našim divákom, čo si študoval kde a, a ako hodnotíš vlastne tú kvalitu? Tak v skratke, môj bakalár bol v Banskej Bystrici medzinárodné vzťahy, a čo bolo dosť veľa depisu a filozofie. A nie je to úplne prakticky super aplikovateľné, ale musím uznať, že keď sa pozriem spätne, tak určite to človeka nejakým spôsobom formuje, že dokáže sa zamyslieť nad tým, prečo e, veci vo svete fungujú tak, ako, a, ako fungujú. Ale chýbali mi trochu čísla, ja som z podnikateľskej rodiny a, a, a biznis, takže som sa začal po bakalári vlastne obzerať viac týmto smerom. A čo ma ovplyvnilo, bola knižka Tomáša Sedláčka Ekonomie dobra a zla, ktorá bola nejakým veľmi zrozumiteľným spôsobom vlastne podávala aj tú ekonómiu. A tak som sa pozrel, kde študoval, bolo to v Prahe na Karlovke. A podal som si tam prihlášku a vlastne tam som pokračoval v tom štúdiu. A z tej Prahy som bol ešte na jeden semester v študijnom pobyte aj v Číne. A Keby som to mal zrovnať, tak asi, ten, asi dva také najväčšie rozdiely toho predchádzajúceho štúdia, ktoré by som kľudne dal do jednej skupiny, a toho štúdia tu na MIT, je, že vidím obrovské prepojenie tej teórie alebo tej školy a tých profesorov s nejakou korporátnou praxou. Takže síce mám profesorov, ktorí sú v akadémii 50 rokov, ale majú kontinuálne projekty s nadnárodnými spoločnosťami a vlastne oni posúvajú ten svoj výskum tým, že reálne riešia tie problémy tých firiem. Takže e, taká výtka, že sú to iba akademici, ktorí, ktorí v živote si to nikdy nevyskúšali, tu úplne neobstojí a mnohí z nich majú takže vlastné firmy a podnikanie, ktoré už niektoré predali, exitovali. A kdežto u nás mám pocit, že dosť často tí akademici zostávajú len v tej akademickej sfére. A taký druhý rozdiel je, že prednášky tu fungujú nie tým spôsobom, že ten učiteľ tú látku odprednáša a vlastne dá len výklad, ktorý si každý môže prečítať. Tu si to každý musí prečítať sám a pripraviť sa pred tou hodinou, pretože tá úvodzovka a prednáška je len o diskusii, kto ako pochopil tie koncepty, ako ich aplikovať, oponovať tomu profesorovi. A je to veľmi interaktívne. Pokiaľ človek sa na tú hodinu nepripraví, tak vlastne z toho nič moc nemá a veľmi rýchlo je vidieť, že... A, že si tú domácu úlohu nespravil. A myslím si, že má to dopad na to, a, že to nutí človeka kontinuálne a, každý týždeň čítať to kvantá informácií a, a, a pripravovať sa. Aj Martina Beďačová, ktorá teda študovala kúsok ďalej na Harvarde, tiež v Bostone, tak ona hovorila, že tam je ako keby vyžadované to, že nejakým spôsobom bude aj ten študent argumentovať vlastne tomu učiteľovi. Stalo sa ti niekedy, že naozaj títo ľudia, ktorí ktorých hovorí, že sú to ľudia z praxe, z veľkých firiem a takže aj napríklad zmenili svoj názor po takejto diskusii so študentami? Alebo je to len taká diskusia pro forma? Tak oni v tom majú výhodu toho, že tie problémy poznajú fakt skutočne do najväčšieho detailu, do ktorého my sa za ten semestr nedostaneme. Takže často dokážu hneď Vlastne odpovedať, že áno, ale v skutočnosti je tam ešte nejaké faktory, ktoré my nevidíme. Ale stalo sa, že, že sme poukázali na nejakú alternatívu, na ktorú neuvažovali a v tom prípade podali, že super, to je akože good point a, a za týždeň na to alebo za dva týždne sme sa k tomu vrátili a oni si k tomu samozrejme potrebovali pozrieť. Alebo potrebovali si premyslieť tú odpoveď, uh, overiť to teda v tej teórii. Takže není to tak, že uh, by to bolo len formálne tá diskusia, ale skutočne, keď človek príde s niečím inovatívnym alebo uh, oponuje úspešne, tak, tak sa so to berie do úvahy. Není to zametené pod koberec. Uh, v čom ešte inom... Uh je to štúdium na takejto top svetovej univerzite? Ktoré veci ťa tam možno tak najviac prekvapili? Možno nemusí to byť len čo sa týka štúdia, možno celkovo to, toho života na tom kampuse a tak ďalej. Asi čo ma najviac prekvapilo je, že človek má očakávania, že všetko to bude fungovať perfektne. Ale potom príde realita a už ešte vlastne pred odletom do Ameriky, keď som riešil Uh, ubytovanie, takým spadol systém, kde sme si mali vyberať uh, uh, vlastne ubytovanie na kampuse alebo zapisovanie predmetov, je sú 3-4 rôzne systémy, ktoré medzi sebou nie sú synchronizované, že taký ten back backoffice uh, vypadá veľmi, veľmi zastaralo dosť často a uh, prekvapuje to, pretože toto je zrovna vec, ktorá si myslím, že z predchádzajúcej skúsenosti napríklad na, na Karlovka alebo UMB fungovala dokon minimálne rovnako dobre, ak nie je lepšie. Neviem, čo, čo za tým je. Asi tomu nedávajú tak uh, vysokú prioritu a je to len nejaké nutné zlo, áno, potrebujeme mať samozrejme nejaký systém, kde si každý môže zapísať predmety, ale uh, ja by som to tak povedal, že na to, že neplýtvajú tou energiou to nejak zlepšovať, keď to funguje. A... Uh, a... Uh, Takže to je skôr také negatívne. A čo je pozitívne prekvapenie, bolo, bola otvorenosť ľudí a ochota pomáhať. A ja, ja som tu s manželkou a na toto sme narazili hneď v prvých týždňoch, keď človek to tu nepozná, blúdi po chodbách alebo na ulici a, a, a úplní cudzinci, či už tu na škole alebo niekde v meste, nás zastavili, spýtali sa, môžem vám pomôcť. Ako, a, Fakt, fakt veľmi ochotný a potom, keď už sme sa viac dostali do tej komunity, tak je super, človek ide na pivo a, a stretne tam vedcov, ktorí vyvíjajú vakcínu na maláriu alebo vyvíjajú vlastne, miniatúrne uh, mozočky na, na testovanie nejakých nových liečiv a sú to úplne normálni ľudia, ktorí sú pri zemi. A to je, to je fakt veľ, veľmi príjemné. Spomínal si manželku, ona tam teda tiež študuje alebo si ju len tak zo sebou zobral, ako to, ako to funguje? Manželka je doktorka, pracovala trošku cez dva roky v Česku a tým, že sa plánujeme vrátiť naspäť, tak nedávalo zmysla, aby si prechádzala nejakým komplikovaným procesom, aby, aby vlastne mohla tu pracovať v nemocnici. Ale neznamená to, že by sedela doma. E, tiež študuje, e, ale online kurzy, takže ďalkovo. A, a zároveň je zapísaná na celoročný kurz jogy, ktorý je tu iba pár, pár metrov od nás na Bostonskej univerzite. OK, čiže e, ako keby ona môže využívať tie výhody, Tvoje vlastne ako, ako, ako študenta, inými slovami, tá univerzita sa, sa postará aj o tých najbližších príslušníkov? Čo sa týka tohto zapojenia, tak áno. Vlastne obidvaja máme nejakú univerzitnú kartičku, s ktorou je prístup úplne všade, od fitiek do knižnice, študijných miestností a obidvaja máme rovnaký prístup. A čo má ona na viac, je... Samozrejme, nie sme tu jediný pár, sú tu niektorí aj s celými rodinami, aj s deťmi a, a je tu na to veľmi dobrá infraštruktúra je nejaká ako podporná sieť pre tých partnerov, kde im organizujú rôzne networkingové akcie, jazykové kurzy, pre deti športové aktivity. Takže pre všetkých sa niečo nájde a niekedy mám pocit, že tých aktivít má skutočne viac ako ja. A ty už si zažil také tie školské kluby, ako, ako poznáme z tých amerických filmov, že je klub taký, klub taký, že, že si tam proste človek nájde od vymyslu sveta akúkoľvek aktivitu, že už to tam je a už je to nejakým spôsobom organizované? No, z tých filmov asi myslíš rôzne tie kluby pomenované greckými písmenami, čo sú tie ako ano. bratstvá. A máme tu na kempuse pár budov, ktoré majú obrovské logá a občas vidím, že tam prebiehajú nejaké, nejaké party. Ale je to, ak sa nemýlim, tak je to skôr zamerané na undergrads, ktorí sú tu 4 roky a tam sa, vlastne to je to ako bakalárske štúdium u nás, vytvárajú nejaké dlhodobejšie väzby a oni vlastne aj bývajú spoločne v tých domoch, v tých spoločenstvách. Uh, takže tam úplne neviem, ako to funguje, uh, ale mimo toho uh, iný typ klubov je... Uh, dá sa povedať, že každý, každé nejaké zameranie uh, má svoj klub, alebo sa tomu tu hovorí skôr ako Lab labák. Takže aj my tu máme ako skupinu, ktorá sa zaoberá logistikou, alebo potom uh, na Sloan School of Management sú desiatky, možno stovky rôznych klubov podľa toho. Čomu konkrétnemu sa tí daní ľudia chcú nejak špecializovať a, a spájajú sa. Snažia sa pozývať nejakých vonkajších speakerov alebo z odvetvia nejakých odborníkov, organizujú konferencie, súťaže. Takže to množstvo aktivít je tu fakt nekonečné. Takže ale tiež je to také študijné vlastne, že aj, aj vo voľnom čase sa tí študenti nejakým spôsobom obohacujú intelektuálne, nazvime to. Áno, áno, je to tak. Potom aj, jedin, ako posledná možnosť sú ešte tie športové kluby, kde zase tie možnosti sú tu fakt super, že človek nemusí nejak myslieť na to, že potrebujem permanentku do fitka, alebo kam budem chodiť, kde mám to ďaleko. Všetko máme na tom kampuse, a nemusíme za to platiť, takže je to fakt super, že človek za 5 minút odbehne si zaplávať ráno alebo zabehať a hodí sprchu a môže ísť na školu. alebo takisto večer, že je to otvorené od rána od 6. do večera do 10. A keď je niekto v niečom dobrý, môže sa realizovať. Môj spolužiak z Talianska, Andrea, ktorý je strojár, tak založil jiu-jitsu klub. A teraz vlastne z nuly od septembra to vybudovali, že trénujú každý deň zhruba 20 ľudí. Uh -huh. Tak uh, to je slušné. Ty si hovoril, že uh, síce máte zadarmo, zadarmo to fitko, ale koľko vlastne ťa vyjde ten, ten rok štúdia na MIT? No mňa ako konkrétne z môjho recka si platím iba životné náklady, to znamená nejaké ubytovanie, strava a uh, voľnočasové aktivity. A samotné školné mi platí zamestnávateľ. A to školné je okolo 40 tisíc dolárov na semester, takže celkovo je to nejakých 80 tisíc. A tie v náklady tam vychádzajú na mesiac zhruba koľko, aby sme si to vedeli predstaviť? Hmm, bývanie nejakých 1600. Keby som to mal všetko ako sčítať dohromady za ten rok čo budú teda tie osobné nejaké výdaje, tak alebo teda dúfam, že do nejakých 40 tisíc uh, by sa človek mohol zmestiť. To, to nie sú úplne malé sumy. Uh, je tam možné získať aj nejaké štipendium alebo len tam študujú nejaké, nejaké, nejaké bohaté deti? Uh, nepovedal by som, že sú to bohaté deti. Na, na undergrad je fakt veľký pomer uh, tých štipendistov, takže keď je niekto talentovaný, tak, tak uh, to štipendium dostáva. Neviem teraz presne tie percentá, ale, ale je to fakt vysoký pomer. A dosť často, keď sa s ľuďmi o tejto téme rozprávam a ten argument je OK, OK, aj keby som sa tam dostal, tak si to nemôžem dovoliť, takže to vlastne ani nebudem skúšať. A čo sa vždy snažím vysvetliť je, že keď sa človek na túto školu dostane, tak tie financie na to získa, pretože ja sám, keby ma niekto požiadal, že dostal som sa na MIT, uh, môžeš mi požičať, samozrejme, že pe tie peniaze mu na to dám, pretože viem, že bude mať super kariéru a, a nebude problém mi to splatiť. A aj keby takýchto dobrých kamarátov alebo známych zamestnávateľov uh, nemal, tak všetci moji spolužiaci... Uh, nie všetci, niektorí majú štipendia, teda dvaja z 30, uh, d vlastne si zobrali pôžičky a hneď ako sa zamestnajú, tak uh, to budú splácať na základe toho, uh, aké pracovné ponuky niektorí dostali. V podstate za prvé tri mesiace štúdia už majú prácu, uh, kam pôjdu, až skončia, tak by nemal byť problém to splatiť do dvoch rokov, maximálne troch na stránke tohto študijného programu, kde apropodávajú aj teba ako referenciu, prečo si, si teda vybral tento študijný program, sa píše, že priemerný plat absolventa je zhruba 150 tisíc dolárov a že 97% absolventov získa prácu, ktorí chcú prácu, ju získa ešte počas štúdia. Tak vlastne ako to funguje, že si si hovoril, že už po troch mesiacoch, že tým zamestnávateľom proste stačí, že niekto sa dostane do tohto programu, a automaticky tam idú a ja neviem, že tá ponuka, keď tam príde nejaká firma, tak to je, že pre všetkých automaticky, alebo ešte si potom sa vás vyberajú? Možno kto vás takto lanáril? Približ nám to trošku. No, nie je to úplne takto. Je to dosť otočené stále. Stále o, o tie ponuky tu spolužiaci teda zvádzajú dosť tvrdé boje. A od prvých dní, keď sme tu prišli v auguste a škola začínala až v septembri, tak prvé, čo bolo, že už sa väčšina z nich pripravovala na tie pohovory. To znamená, že si dávali nejaké cvičné pohovory, počítali rôzne príklady. A náš program je špecifický v tom, že je nás len 35 a, a máme tu dvoch kariérnych poradcov, ktorí sa venujú výhradne nám. Ja to teda veľmi nevyužívam, ale viem, že pre ostatných je to obrovská pomoc. A tá pomoc spočíva v tom, že dokážu otvoriť dvere kamkoľvek. Takže keď človek si povie, že chce ísť do Tesly, tak oni sa pozrú na absolventov posledných 20 rokov a určite tam niekoho nájdu a vedia ho priamo osloviť. A ten človek, tá sieť proste funguje, je ochotný sa o tom minimálne pobaviť. Takže je toto otváranie dverí. Mali sme veľmi veľa workshopov na to, ako sa prezentovať e, na nejakom pohovore e, príprava nejaká technická, nejaká analytická, na aké behaviorálne otázky sa pripraviť. Takže je to veľmi intenzívne. A takisto tie firmy prichádzajú teda na kampus a mm, snažia sa predať, nalákať tých študentov, aby si podali prihlášky. Ale potom je to klasické výberko. Takže. Mám tú spolužiačku, ktorá sa teda hlási do Apple a už mala 14 pohovorov a ešte stále sa s ňou chcú ďalej rozprávať. Takže uh, už sama uh, napísala tam do HR, že jasné, rada si dám ešte jeden ďalší, ale len sa chcem uistiť, že ten feedback a to všetko, čo už ste si o mne pozbierali, aj ten človek, s ktorým sa budem rozprávať, dostane, aby to nebolo zase od nuly. A sú, padajú tam už nejaké konkrétne ponuky, čo sa týka platu a tak ďalej, že o akých, o akých, mzdách sa bavíme. No ono to sedí, tak ako je to na tom webe uvedené, není to vymyslené, je to, je to skutočne tak. A, takže viem, že, myslím, že nejak na konci septembra dvaja dostali ponuku zhruba za 150 plus nejaké bonusy a, a postupne to nejak pribúdalo. Teraz boli správy, že technologický sektor alebo ekonomika trochu spomaluje, tak, tak aj tie pohovory sa preťahujú. A, ale to, čo nám tu opakujú vlastne do kolečka, je, že tú prácu si určite každý nájde. A možno, že to bude o 10-20 tisíc nižšie, vyššie, vždy to záleží na konkrétnej firme, záleží, či ide niekto do konzultingu, kde bude mať proste vyšší základný plat a nejaký bonus alebo pôjde do nejakého startupu, kde bude mať menší plat, ale dostane akcie. To znamená, aby tam, aby tam zostal dlhodobo a, a môže profitovať z toho, že tá firma bude úspešná. A, ale nie sú to vymyslené čísla, je to, je to realita. Ty si študoval aj v Číne, teda aj v Európe, aj teraz v Amerike. Dokážeš to nejako porovnať? Je to, je, je to naozaj tak, že my v Európe sme takí spohodlnili, ako to nazvať, že proste už využívame tie sociálne štáty a tak ďalej a naozaj tá Ázia a tá Amerika majú stále ešte nejakú tú dravosť a preto tie aj napríklad technologické firmy väčšinou nie sú, nie sú z Európy, že sú z, z iných krajín a, a toto nám bude chýbať do budúcna v rozvoji našej ekonomiky? To je veľmi dobrá otázka. Ja si nemyslím, že to súvisí iba so školstvom. Uh, to je asi taký komplexnejší problém, možno nejak aj historicky, alebo ako je nastavená tá spoločnosť, že v Európe, keď niekto zbankrotuje, tak myslím si, že v Nemecku je dokonca nejaký zákon, že potom má zákaz podnikať. V Amerike, keď niekto zbankrotuje a chce znova podnikať, tak mu znova dajú peniaze a vlastne ho podporia, že už ma predsa sa z toho poučil a má viac skúseností. Takže ten mindset je úplne iný, že na ten predchádzajúci neúspech sa nedívajú ne ako na stigma ale ako na nejakú školu a, a neviem, či to súvisí nejak s tými univerzitami alebo mm, s nastavením celkovo tej spoločnosti. A, ak by som mal porovnať tie školy, tak čo mi chýbalo v Číne bola nejaká kreativita, že tí študenti boli technicky veľmi dobrí, rýchli, a, ale a často nás dávali teda do tímov, kde vždy uh, bol proste niekto z Európy alebo z Ameriky a ďalší 3 až 4 z Číny. A pracovali sme na nejakých tímových projektoch a narážali sme na podobný problém. Uh, oni boli fakt ako skvelí v matematike, v programovaní, uh, sme, sme sa na nich ako nechytali. Ale keď bolo treba hm, tie rôzne poznatky nejak dať dohromady, syntetizovať a vytvoriť z toho niečo nové, tak, tak vtedy nastával problém. V tomto si myslím, že teda aj Európa, aj Amerika má stále o dosť, dosť navrh a Amerika má teda tú výhodu, že sa neboja zlyhať, z čoho čerpajú podľa mňa hlavne tie firmy. Mm -hmm. Čiže dajú ti ten priestor aj urobiť aj tú chybu a z nej sa poučiť. Každopádne, e, ako by sa mali možno naše vysoké školy poučiť, keď teda e, zažil si teda, alebo čo skoro zažiješ kompletný teda rok študíny na MIT, sú nejaké také jednoduché zmeny, ktoré si vieš predstaviť, lebo veľa sa bavia teraz ľudia, ktorí, ktorí keď riešime nejakým spôsobom aj ekonomický rozvoj Slovenska, že nám naozaj chýba tá veda a inovácia, že nemôžeme byť tak dlho montovňa, že proste raz to skončí. Čo by sme podľa teba z toho prístupu mohli aplikovať aj u nás? Mm ťažko na toto odpovedať, ale myslím si, že ten problém je aj, prichádza aj z tej strany, že samotní tí študenti asi netlačia na to, že by požadovali tú vyššiu kvalitu. Že mm, skôr im ten systém vyhovuje taký, aký je, že, že, tam nie je úplne ťažké sa dostať a môže to byť príjemne strávených 5 alebo viac rokov, e, kde si odsúvajú vlastne vstup na pracovný trh, a pokiaľ tam nie je tento tlak, tak si ťažko viem predstaviť nejakú väčšiu zmenu. Jeden, ešte jedna veľká, jeden veľký rozdiel, ktorý som nespomenul na začiatku, je, že typicky, čo som videl pri svojom štúdiu ešte predchádzajúcom, je, že ten profesor má nejaké skripta alebo má nejakú knižku, z ktorej proste prednáša roky. Je to na začiatku povie, toto si kúpte, naštutujte si to, je tam nejaký výklad k tomu. Ale je to veľmi štandardizované a veľmi sa to v čase nemení. Tu nič také nie je a v podstate vidím, že to, čo máme na prednáškach, sú tie najnovšie veci. To znamená, že už je tam zakomponovaný COVID. Sú tam zakomponované tie problémy firiem po COVIDe, alebo teraz dokonca ako reakcia vojny na Ukrajine. Takže tí profesori každý rok tú látku obnovujú a žiadne skriptá viac menej existujú, ale je to len nejaké vodítko a to gro sú vždy nejaké úplne tie najnovšie poznatky. A kam sa chcem dostať je, že si to vyžaduje fakt veľkú prípravu aj zo strany toho učiteľa na to vyučovanie. Ako veľmi náročné je vlastne to štúdium? Keď sme si dohadovali rozhovor, si mi poslal tvoj rozvrh, no uh, nepamätám si ja, kedy by som mal taký náročný rozvrh na medicíne a to si myslím, že to teda nebola až, až, až tak teda uh, úplne uh, ľahká škola. Uh, koľko vlastne času pracuješ a stíhaš si to tam aj trochu užívať alebo je to najmä o tom štúdiu, o tom fokuse? No snažím sa si najvždy nájsť, nájsť čas na šport. Takže to je pre mňa taký základ, že si musím vyčistiť hlavu, takže každé ráno, dnes som si bol zabehať, včera som bol vo fitku, alebo si dám jogu, aspoň pol hodinu, keď nestíham. A, ale na to si vždy nájdem čas a, a tiež cez víkendy a, sa snažíme ísť spolu, bude to spolu alebo aj s manželkou, niekam na výlet. To je dôležité, lebo človek ako nie je stroj a, a nemôže nonstop iba makať. Ale... Je to časovo dosť náročné, a, ale dá sa to aj dosť dobre regulovať. Tým, že my máme danú len nejakú kostru, typ predmetov, ktoré si musí každý vybrať a nejaký minimálny počet kreditov. A každý si to môže nastaviť podľa seba. Pretože a, veľmi záleží aj na tom, aká je moja predchádzajúca skúsenosť, v čom som dobrý, v čom som slabý. A keď si dám jadrovú fyziku, poviem príklad, a predtým som to v živote neštudoval, tak aj keď nad tým budem tráviť 40 hodín týždenne, tak, tak vlastne sa nikam nedostanem. Takže dôležité si nejak strategicky vyberať tie predmety tak, aby som budoval na tom, kde už nejaké základy mám, ale aby to bolo dostatočnou výzvou, aby som sa niečo nové naučil. A ako tá časová záťaž, je, je to fakt na mne, že môžem si to nastaviť, Uh, to minimum máme nastavené tak, že to bolo pre mňa málo. <laughs> Zároveň nám nastavili uh, nejaký ako strop, uh, ktorý bol na 60 hodinách týždenne, nejaká ako odhadovaná pracovná záťaž, že koľko času by som mal tráviť uh, na seminároch, na prednáškach, pracovná na domácich úlohách a tak ďalej. Že každý predmet tu má to číslo dané, uh, že na základe predchádzajúcich rokov, tak sa vedie štatistika, že zhruba toľko času to zabere. A, a mali by sme sa zmestiť niekam medzi 40-60, tak v jesennom semestri som mal 54 hodín a teraz sa skôr pohybujem okolo tých 60 alebo nad 60, pretože sa snažím z toho dostať maximum, než, než pôjdem preč. Takže ak to premeníme na ako nejaký pracovný čas, 5 hodín v týždni, tak je to, je to 12 hodinovka od 8 do 8. Uh -huh. Ja už som spravil desiatky takýchto online rozhovorov, ale ešte nikto nemal taký uh, dobrý pripojenie k internetu ako ty. Takže to je niečo asi ako nástrahové v Prahe, kde tí ajťáci, ktorí tam študovali, hovorili, že, že, že už nikdy v živote nemali taký rýchly internet ako, uh, ako tam. Každopádne, Gabriel, každý u nás môže na záver odkázať našim divákom alebo povedať to, čo sám chce. Nech sa ti páči. No a ešte sa vrátim k tomu internetu. To je teraz výnimočná situácia, pretože v pondelok bol prvý deň školy a bol totálny výpadok. Minulý víkend tu bolo minus 34 stupňov a popraskalo im po trubie v serverovni, takže nič tu nefungovalo. Trošku som sa aj bal, že ako zvládneme tento rozhovor. Ale, ale nakoniec, teda ako vravíš, to funguje dobre. A čo by som odkázal na záver je, aby, aby ľudia asi alebo študenti sa nebáli a skúsili si ísť za tým. Ja som to v hlave mal, že by som na takúto školu chcel ísť a trvalo to síce dosť dlho, ale keď na tom človek krok za krokom pracuje, tak, tak sa tam dá určite dostať. A aj sa nás pýtali na začiatku semestra, že m, čo charakterizuje tú našu cestu každého z nás a, a ja som tam napísal, že to bola vytrvalosť. Že ono to fakt ako trvá dlho a, a tá skladačka toho puzzle, aby na, ten, na tie príjimačky tam fakt uh, som sa dokázal prezentovať dostatočne zaujímavo, uh, aby ma sem prijali, tak, uh, tak to sa nedá za rok poskladať. Ale, ale určite to stojí za to. Ja už teraz viem, že, že mi to zmenilo život a určite by som to prial každému. A nielen na MIT, ale akákoľvek škola, ktorá je proste v top 10 alebo 20, si myslím, že tie rozdiely tam budú úplne minimálne a, a stojí to za to. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem pekne.